Merkúr vo svojej rýchlosti vchádza 2.9.2025 do znamenia Panny. Aká energia nás čaká a na čo sa môžete pripraviť, to vám poviem v tomto videu. Planeta Merkúr bude v tomto znamení necelé 3 týždne a kvalita planety Merkúr bude vo povýšení, pretože znamenie Panny je pre planetu Merkúr jej povýšením. Využite tieto dni na komunikáciu, na pohyb, na dohody, na rozhodnutia, na malé cesty a na nejaké prispôsobovanie sa novým veciam. Pôjde vám to oveľa rýchlejšie a možno sa budete sami diviť, ako je to možné, že sa veci pohli takto rýchlo dopredu. Heslo znamenia Panny je skúmam a robím veci dôkladne. Merkúr rozumie tomuto mottu veľmi dobre, preto môžete využiť zlepšenie vášho analytického myslenia a môžete správne zhodnotiť situáciu a správne sa rozhodnúť, čo ďalej. Cez toto postavenie viete zhodnotiť predchádzajúce obdobie, nájsť chyby, ktorých ste sa dopustili a naplánovať si nový postup. Máme k dispozícii dobrú pozíciu tejto planéty a preto naozaj využite veľmi vhodne tieto týždne a môžete naozaj robiť nové kroky, nové rozhodnutia a pohnúť sa tým správnym smerom. Merkúr sa bude postupne približovať k Slnku a spolu sa stretnú na rovnakom stupni práve v tomto znamení. A to je aj známka toho, že Merkúr bude naozaj prinášať veľmi pozitívne prejavy a vás čaká nejaké veľké vyjasnenie a nejaké dôležité rozhodnutie. Takže aspekty, ktoré Merkúr vytvára v znamení Panny, trvajú veľmi krátko, pretože Merkúr má už svoju rýchlosť. Ak si chcete prečítať, čo znamenajú jednotlivé aspekty a ktoré aspekty planeta Merkúr vytvára, tak vás pozývam na stránku Patreonu. Pre prístup k tomuto článku je potrebná registrácia a úhrada vybraného programu. Ak sa vám takéto videá páčia, tak ma ďalej sledujte. Ahojte.